Drahí priatelia, vítame vás na bohoslužbe Svetového dňa modlitieb 2021. Pripravili ju pre nás kresťanské ženy z Vanuatu. Vítame naše sestry a bratov na celom svete v mene Otca, Syna a Svätého Ducha. Pred rokom, 8.3.2020, sme mali Svetový deň modlitieb v dvorane Evanjelického biskupského úradu. Bolo to naše posledné stretnutie pred dlhými týždňami zatvorených kostolov a modlitební kvôli pandémii koronavírusu. Ale celý čas nás sprevádzalo slovo, ktoré tam zaznelo: vstaň, vezmi lôžko a choď. Už vstaň a posilní ťa láska, kdekoľvek nech si. Ešte stále, alebo lepšie povedané, už znova sa nemôžeme stretávať na bohoslužbách a máme obmedzené možnosti spoločných modlitieb. Napriek tomu, hoci len v malom množstve, chceme sa pripojiť k ženám celého sveta a v duchu pokľaknúť s nimi ku všetkým z východu, zo západu, zo severu a juhu našej planéty a modliť sa za našu zem. Modliť sa k Bohu, ktorý je nádej všetkých končín zeme a diaľa za morom. K Bohu, ktorého všetky národy budú raz vzývať a oslavovať. K Bohu, ktorý nám zasľúbil, že keď ľud jeho mena sa pokorí a bude sa modliť, on vypočuje a odpustí náš hriech a uzdraví našu zem. Toho roku naše modlitby, vyznania, piesne napísali ženy z krajiny, ktorá nám je veľmi málo známa. A preto vítame túto príležitosť aj ako možnosť spoznať krajinu v Južnom Pacifiku a viac vidieť, ako oni žijú. Skôr, ako budeme vidieť video, ktoré nám dá základné informácie o krajine, môžeme sa pozrieť na symboly, ktoré máme na našom stole a počuť, čo znamenajú. Veľká misa s pieskom. Vanuatu so svojimi 100 jazykmi patrí ku krajinám s najväčšou lingvistickou rôznorodosťou na svete. Preto sa začali na komunikáciu používať maliby v piesku. Globus. Vanuatu je takmer neznáme súostrovie, pozostávajúce z 83 ostrovov, ktoré v dôsledku klimatickej zmeny môžu čoskoro zmiznúť zo sveta. Krčak s vodou. Pitná voda je nevyhnutná pre život a na Vanuatu je jej dôsledku stúpajúcej hladiny oceánu čoraz menej. Bubon, tam.
Bubny sa používali ako hudobný nástroj, ale aj na komunikáciu ako telefón. Biblia. 80% obyvateľov Vanuatu sa hlási ku kresťanstvu a viera je najdôležitejším prvkom ich života. Vanuatu znamená krajina, ktorá povstala. Je to Y-ové zoskupenie viac než 80 ostrovov v Južnom Pacifiku. Austrália leží na západe. Obyvatelia sa nazývajú Nivanuatu. Väčšina z týchto 300 000 obyvateľov žije na vidieku. Mnohí sú melanéskeho pôvodu a patria k polynéskej menšine. Port Vila je najväčšie mesto, ktoré má 45 000 obyvateľov. Obyvatelia Vanuatu používajú skoro 100 rôznych jazykov a množstvo dialektov. Deti väčšinou začínajú hovoriť ich dedinským jazykom alebo jazykom Bislama. Neskôr sa v škole naučia po anglicky alebo po francúzsky. Vlajka Vanuatu je zelená, žltá, čierna a červená. Tieto farby reprezentujú vegetáciu, svetlo evanjelia, ľudí a krv diviakov a mužov. Emblém pozostáva z diviačích klov a z dvoch prekrížených listov papradí, ktoré symbolizujú pokoj. Vanuatu má vlhkú tropickú klímu, zmiernenú pasátmi medzi májom a októbrom. Priemerná teplota na severe ostrova je 27 stupňov Celzia s priemerným ročným úhrnom zrážok 3000 mm. Medzi bežné prírodné katastrofy patria zemetrasenie, cyklóny a výbuchy sopiek. Zvyšujúca sa hladina mora spôsobuje eróziu pôdy. Dielo Svetového dňa modlitieb, vytvorené vanuátskou umelkyňou Juliet Pitta, ilustruje počasie a životaschopnosť ľudí. Maľba znázorňuje schúlenú matku, ktorá sa modlí za svoje dieťa počas silného tropického cyklónu Pam v roku 2015. Vlny sa nad ňou búria, ale ohnutý palmový strom s pevnými koreňmi ju bezpečne chráni. Tri štvrtiny tohto hornatého ostrova s úzkými pobrežnými planinami sú pokryté pôvodnou vegetáciou. Primárne nižšie lesy tvoria tropické nížine vždy zelené stromy a malé oblasti širokolistých opadavých stromov. Obrovský banian na ostrove Tana je jeden z najväčších stromov na svete. Menej ako 2% pôdy krajiny tvorí orná pôda a využíva sa skôr na chov dobytka a pestovanie trhových plodín ako na zeleninové záhradky. To prispelo k podvýžive obyvateľstva. Ibištek, neoficiálny kvet Vanuatu, sa tam vyskytuje v hojnej miere. Netopiere sú jedinými pôvodnými cicavcami. Zaujímavým vtákom vo Vanuatu je megapód, ktorý kladie svoje vajíčka do horúcej sopečnej pôdy. Jeho mláďatá, ktoré sa už rodia operené, vedia okamžite behať a v priebehu 24 hodín aj lietať. Pre korytnačky, ktorých populácia výrazne ubúda, boli vytvorené rôzne rezervácie. Farebné húfy rýb sú základnou črtou mnohých korálových záhrad a útesov. V týchto vodách plávajú aj veľké ryby ako makrela, tuniek žltoplutvý a plachetník. K základným potravinám patria sladké zemiaky, táro, banány, kokos, cukrová trstina, tropické orechy, bravčové a hydinové meso a morské plody. Medzinárodné slávnostné jedlo je lap-lap. Je to pokrm pripravené z nastrúhanej koreňovej zeleniny alebo banánov plantain, zmiešaný s kokosovým mliekom a niekedy aj s mesom, zabalený vo veľkom liste. Pôvodní obyvatelia Vanuatu žili na vlastných ostrovoch v ich vlastných dedinách. Každá mala vlastnú vládu, jazyk, jedlo, štýl obliekania, ľudových liečiteľov a pôrodné asistentky. Domy mali slamené strechy. Aj keď ľudia žili na ostrovoch už 3000 rokov, kapitán James Cook ich v roku 1774 nazval Nové Hebridy, pretože mu pripomínali škótsku domovinu. Vykorisťovanie a zotročovanie prevládalo v rokoch 1847 až 1904. Ostrovania Južného Pacifiku boli unášaní, vydieraní a nútení pracovať za veľmi nízku alebo žiadnu odmenu na plantážach v Queenslande, Fidži a Havaj. Do roku 1906 sa Nové Hebridy stali kolóniou s jednotnou centralizovanou vládou Veľkej Británie a Francúzska. Politická nezávislosť a ústava boli ustanovené v roku 1980. Miera gramotnosti vo Vanuatu je 64%. Zápis na strednú školu dosiahol v roku 2015 úroveň 35%. Rôznymi stratégiami plánujú do roku 2030 výrazne zvýšiť tento údaj. Ekonomika Vanuatu je prevažne založená na turizme, stavbárstve a pobrežných finančných službách. Veľké hotely a rezorty vlastnia cudzinci. Menšinový príjem je aj z praktizovania na gol. Sú to zoskoky z asi 20 metrov vysokých veží.
Muži na ostrove Pentekost skáču pripevnený lanom z rastlín, aby si zabezpečili bohatú úrodu a naklonili bohov. Iní zas predávajú svoje tkané výrobky. Manufaktúrny priemysel prispieva iba 5 až 9% k hrubému domácemu produktu. Cieľom vzdelávania je smerovať mladých k tzv. Práci bielých golierov, teda k práci vyžadujúcej oblek a kravatu. V súčasnej demokracii Vanuatu ústava zabezpečuje rodovú rovnosť, ale malá politická vôľa ju neumožňuje implementovať. Vo federálnych voľbách v roku 2020 neboli žiadne ženy zvolené k moci. Ženy predstavujú 40% pracovnej sily vo verejnom aj súkromnom sektore a zvyčajne sa starajú o rodinu a jej členov. Rodovo podmienené násilie je vážnym problémom ovplyvňujúcim život dievčat a žien. Približne 60% žien zažilo nejakú formu fyzického alebo sexuálneho násilia. Prístup k zdravému jedlu, pitnej vode a adekvátnej hygiene sú problémom pre mnoho detí v rôznych oblastiach republiky. Väčšina úmrtí detí pod 5 rokov je spôsobená podvýživou. Taktiež sa zvýšil počet zakrpatených detí a ich pomalý vývoj. Pred príchodom kresťanských misionárov v 19. storočí mal každý ostrov svojho boha. Verili v nejakého stvoriteľa v nebi a tejto bytosti prinášali obete. Kresťanstvo je teraz 83% hlavným náboženstvom. Svetový deň modlitie bol ľuďom vo Vanuatu predstavený 2 kanadskými misionárkami v roku 1946. V súčasnosti sa zameriavajú na zamestnanosť a príležitosť na vzdelávanie pre mladé vidiecke dievčatá, zdravie pre matky s deťmi a ženy s rakovinou. V roku 2021 sa modlíme so všetkými ženami vo Vanuatu. Thank you.
Vypočujme si prvý verš 127. žalmu. Ak Hospodin nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Hospodin nestráži mesto, márne bdie strážnik. Šťastný je, kto dôveruje staviteľovi domu, Bohu. Dôverujme aj my jemu. Amen. Buďme vďační za veľké veci, ktoré Boh vykonal. Svätý, svätý, svätý Boh, ktorý si stvoril nebesia a zem a všetko, čo je v nich. Si prítomný v dejinách svojho ľudu včera i dnes. Milujúci Boh, na Tebe stojí Vanuatu. Tebe patrí naša chvála. Svätý, ďakujeme Ti, že máme spoločenstvo medzi sebou a so ženami i mužmi na celom svete, ktorí slávia Svetový deň modlitieb. Svätý, svätý, najsvätejší Boh, Ty si svätý, Ty si svätý. Ďakujeme Ti za veľké a úžasné veci, ktoré robíš v našich životoch a národoch. Dávaš nám zodpovednosť, múdrosť, poznanie a vedomosti, aby sme sa starali o všetky nádherné ostrovy a krajiny. Ďakujeme Ti za úrodnú pôdu, za čerstvý vzduch, za neznečistené životné prostredie, za slnečné lúče, modrý oceán a za pokojné vody, obmývajúce Vanuatské ostrovy. Svätý, svätý, najsvätejší, Ty si svätý, Ty si
ďakujeme ti za príjemný štebot vtákov, za reu zvierat na súši, za mystérium rýb v mori a v riekach. Ďakujeme ti za hučiace vodopády, ktoré hlásajú tvoju veľkosť a moc. Svätý, svätý, najsvätejší Boh, ty si svätý, ty si svätý. Ďakujeme ti za hlasy detí, za ich spev, pokrikovanie a smiech. Ďakujeme za modlitby a piesne starých i mladých. Všetky svedčia o radosti z tvojej lásky. Tebe jedinému patrí chvála, sláva a česť na veky vekov. Drahý Bože, darca života, príjmi našu chválu. Vyznávajme svoje hriechy Bohu, ktorý je verný a spravodlivý a odpustí nám hriechy. 1. Jánova 1.9. Náš Otče v nebesiach, posväť sa Tvoje meno. Stojíme pred Tvojim domom milosti, aby sme vyznali svoje hriechy. Vyznávame, že sme počuli Tvoje slovo, ale neriadili sme sa ním. Často robíme veci, ktoré by sme nemali robiť. A nerobíme to, čo by sme mali robiť. Vo svojich rodinách i národoch zápasíme s mnohými ťažkosťami a problémami. Pokúšame sa vybudovať svoj domov a myslíme si, že ho budujeme na slovách Pána Ježiša Krista. V skutočnosti však staviame na piesku. Túžime, aby si nás zmenil, Bože. Pomôž nám vrátiť sa k tomu, čo je správne a spravodlivé. Bože, vyznávame pred Tebou, ktorý si všetko stvoril, že znečisťujeme životné prostredie plastami a ohrozujeme samotné základy života. Vypúšťame do mori odpad a toxické látky, ktoré ohrozujú morské živočichy a robia život neudržateľným. Vieme, že to môžeme zmeniť. Vyznávame, že nekonáme správne a je nám to ľúto. Chceme plniť poslanie, ktoré si nám dal, a byť dobrými správcami Tvojho stvorenia. Bože, vypočuj naše modlitby. Thank you.
zabráni nám už nikto kráčať s Bohom, keď sme v ňom. Modlíme sa všetci spolu, moje naši základov. Vanuatu už kráča pred novým cieľom, kde smutku nie. Boh chce bývať medzi nami. V knihe proroka Izajáša čítame: Boh hľadá dom, v ktorom bude bývať. Aký je to dom, čo mi postavíte? A aké miesto mi dáte na odpočinok? S pokorou prichádzame k Tebe, Bože, a prosíme, aby si nám dal ducha múdrosti a poznania. Nauč nás rozlišovať, čo je pravda. Veď nás a usmerňuj nás, aby sme žili spôsobom, ktorý Ti je príjemný a prináša Ti radosť. S pokorou ponúkame sami seba ako dom, v ktorom môžeš bývať. Mocou svojho slova zmeň naše životy a naše národy. Spoj nás v spoločenstvo, ktoré žije v spravodlivosti a pokoji. Milostivý Bože, vypočuj naše prosby. Hovorím za Retoch. Narodila som sa v 8-člennej rodine ako druhé dieťa. Ukončila som len 6 rokov školy, pretože moji rodičia nemali peniaze na zaplatenie ďalšieho vzdelávania. Mohli financovať iba vzdelanie môjho staršieho brata, moje nie. Pretože som sa narodila ako druhé dieťa a navyše som bola dievča. Raz som počula, že v miestnom centre ponúkajú kurz šitia pre dievčatá. Dala som si prihlášku a prijali ma. Ale môj otec nemal peniaze na zaplatenie poplatku. Zronilo ma to, no ani ja som nemala žiadne finančné prostriedky. Veľmi som túžila po vzdelaní. No formálny vzdelávací systém mi neposkytoval žiadnu príležitosť. Hľadala som teda pomoc v cirkvi. Pripojila som sa k mládežníckej skupinke, navštevovala som biblické kurzy a neskôr som sa angažovala v službe ženám. Vďaka môjmu odhodlaniu a viere v Boha som si našla spôsob, ako sa samovzdelávať a získala som zručnosti, ktoré mi umožnili zarábať si na seba a postarať sa o rodinu. Teraz vyrábam rozličné produkty a predávam ich na trhu Mama Market, kde si ženy, ktoré majú rovnako ako ja nedostatočné vzdelanie, môžu predajom zarábať na živobytie. Starám sa o rodinu, ktorú mi Boh požehnal. Spolu s manželom máme 3 deti. Chválim Boha za to, že mi v živote žehná. Ďakujem mu, že je zdrojom mojej sily a že mi pomáha využívať to, čo som sa naučila. Pán Boh mi dal silu a múdrosť. Na Vanuatu majú mnohé deti žijúce na vidieku veľmi ďaleko do školy a niektoré musia dokonca už v útlom veku bývať v internátnej škole. Školská dochádzka nie je povinná. Vyučovanie prebieha vo francúzštine alebo angličtine,
Vo vidieckých oblastiach sa vyučuje aj v jazyku detí. V meste sa na dorozumievanie používa jazyk bislama. Ešte stále sa nepodarilo zabezpečiť rovnaký prístup k vzdelaniu chlapcom aj dievčatám. Hovorím za Moty. Mama sa sama starala o mňa a o môjho bračeka, no keď sa znovu vydala, nechala nás u starých rodičov. Potom sa znova oženil môj otec a vzal nás k sebe. No keď jeho manželka porodila vlastné deti, jej postoj k nám sa radikálne zmenil. Bolo treba nasýtiť viac žalúdkov, v dome nebolo miesto pre všetky deti. A tak som si musela hľadať obživu na ulici a spať v kôlni. Aby som sa uchránila pred chladom, prikrývala som sa starým vrecom na kopru. Kopra je sušené dužinaté vnútro kokosového orecha. Raz som stretla ľudí, ktorí verili v Boha a povedali mi, že ma Boh miluje. Vo svojom trápení som nevedela pochopiť takúto lásku, no rozhodla som sa tomu veriť. Dôverovala som Bohu, že sa o mňa postará, aj keď mi moja rodina neposkytla strechu nad hlavou. Táto dôvera vo mne rástla a stala sa základom môjho života. Som vo svojej viere silná a hovorím aj ostatným. Dôverujte Bohu, On sa o vás postará. Dnes sa modlím za deti, ktoré rovnako ako ja vyrastajú ponechané sami na seba. Majte na pamäti. Boh ich miluje a v každej krajine sveta by mali mať svoj domov. Odhaduje sa, že počet obyvateľov na Vanuatu rastie rýchlejšie ako v ktoromkoľvek inom tichomorskom štáte. Na vidieku aj v mestách je problémom podvýživa. Aj keď ľudia vo svojich záhradách tradične pestujú organické plodiny, potravinársky priemysel propaguje sušené mlieko a nekvalitné potraviny pre deti a dojčatá. Hovorím za Jacqueline. Vyrástala som na vidieku. Už ako dievča som snívala, že sa zamestnám v turistickom priemysle v hlavnom meste Portvilla. Keď som sa nakoniec dostala do Portvilla a chcela si nájsť prácu v pohostinných službách, zistila som, že mi chýba vzdelanie. Nemám tu žiadnu rodinu a tak bývam na okraji mesta. Nemôžem si zaplatiť lepšie bývanie ani poriadne jedlo a nemôžem sa ani vrátiť do svojej dediny. Viem, že to nie je plán, ktorý Boh pre mňa pripravil, no neviem, čo mám robiť. Modlím sa,
aby sa vidieckým oblastiam venovala väčšia pozornosť a aby mladí ľudia našli pracovné príležitosti vo vlastných komunitách. Verím, že Boh dá, čo je potrebné, aby sa mladí ľudia mohli rozvíjať a pomáhať budovať Vanuatu. 75% obyvateľstva žije na vidieku, kde je málo pracovných príležitostí a tak si mladí ľudia musia prácu hľadať inde. Majú len minimálne vzdelanie a žiadne skúsenosti a zručnosti, ktoré by im pomohli získať prácu v meste. Vysoká miera nezamestnanosti medzi mladými ľuďmi vytvára generáciu, ktorá nevidí pre seba žiadnu budúcnosť a to je pre krajinu veľká strata. Treba prijať politické opatrenia a programy na rozvoj vidieka, aby tu mladí ľudia mohli zostať, vzdelávať sa a nájsť si prácu. Vypočujme si Božie slovo, ako je zapísané Evanjeliu podľa Matúša, 7. kapitola, verše 24 až 27. A tak každý, kto počúva tieto moje slová a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica a oborili sa na ten dom, ale dom sa nezrútil, lebo mal základy na skale. A každý, kto tieto moje slova počúva, ale ich neuskutočňuje, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa výchrica, oborili sa na ten dom a dom sa zrútil a zostalo z neho veľké rumovisko. Milí priatelia, bratia i sestry, text, ktorý vybrali kresťanské ženy z Vanuatu na dnešnú bohoslužbu a ktorá je súčasťou Svetového dňa modlitieb, zapísal evangelista Matúš v 7. kapitole od 24. po 27. verš. Sú to záverečné slova pána Ježiša v kázni na vrchu. Opisujú krátky príbeh, v ktorom porovnáva dvoch staviteľov. Pán Ježiš končí svoje vyučovanie na vrchu praktickou výzvou, zhrnutou v prečítanom podobenstve. A my by sme túto výzvu mohli zhrnúť ešte užšie do dvoch slov. Počúvaj a konaj. Výsledok závisí od rozhodnutia, ktoré urobíme, a od skutkov, ktoré budú nasledovať. Na jednej strane stojí človek, ktorý počúva a koná. Na strane druhej stojí druhý človek, ktorý počúva a nekoná. Obaja muži sú odhodlaní postaviť si skvelý dom pre seba a pre svoju rodinu, zaistiť úžasnú budúcnosť. Prvý je skúsený a múdry staviteľ, pretože základy položil dostatočne hlboko a postavil svoj dom na pevnom základe. Druhý je zase lenivý a hlúpy, ktorý si chcel zjednodušiť veci a tak si svoj dom postavil bez toho pevného základu na obyčajnom piesku. V tomto všeobecne známom
Ježišovom podobenstve je vyjadrená zásadná, taká, alebo základná zásada staviteľstva. Každá stavba musí byť postavená na pevnom podklade. Musí mať dobrý základ, ak má obstať aj v záťažových situáciách. Pravidlá stavebnej činnosti sú dnes prepracované do najmenších detailov a stále sa vylepšujú a objavujú sa nové, dokonalejšie procesy, postupy a materiály. Napriek tomu sa aj v 21. storočí stáva, že sa zrúti most či dom, alebo sa preborí strecha, čo má skoro vždy katastrofálne následky. Keď spadla stavba diaľničného mostu pri Kurimanoch alebo v talianskom Janove, spôsobilo to smrť ľudí a bola to tragédia. Mimoriadna situácia a predstavitelia vlád vycestovali na zmienené miesta. Boli vytvorené špeciálne komisie na vyšetrenie mimoriadnej udalosti. Z toho vidno, akú dôležitú a naliehavú vec pri staviteľstve a architektúre ide. Ježiš tu zrejme hovorí aj z vlastnej skúsenosti, keďže tesárske remeslo bolo rodinné remeslo, Jozef a aj on sám bol tesár a mal skúsenosti, ktoré sa týkali so stavbou domov. A svoje skúsenosti zo stavebnej činnosti použil v spomínanom podobenstve. Hovorí o múdrosti, o poznaní a o aplikovaní v realite života. No, rovnako ako stavba domu, aj osobnosť človeka potrebuje pevné základy, ak má obstať. A ak si človek má zachovať svoju ľudskú identitu aj vo veľmi ťažkých podmienkach. Zatiaľ, čo staviteľské a architektonické pravidlá sú vypracované, rešpektujú sa, architektúra ľudského života zaostáva. Je mnoho ľudí, ktorí žijú len tak, zo dňa na deň. Bez nejakého programu, bez nejakého plánu, bez plánu aj na duchovný život, bez akéhokoľvek duchovného smerovania. Aj keď sú domy dôležité a potrebné, človek je dôležitejší. Domy sú určené pre súčasnosť a sú vlastne prechodné. Človek je však určený pre večnosť. Toto pripomínal Pán Ježiš svojim súčasníkom a pripomína to aj týmto posolstvom nám. A prihovára sa z tohoto evanjelia ku nám. Predstavte si, že tieto dva domy vidíte spolu na jednej ulici. Myslíte si, že uvidíte rozdiel? Na prvý pohľad by to nikto z nás nevidel. Nenašiel by rozdiel medzi nimi. Totiž ten rozdiel spomína v niečom, čo je ukryté, neviditeľné v tom základe. Až počas návalových dažďov, ktoré boli také typické práve pre Izrael, by sa tento základný a osudový rozdiel prejavil. Dom s pevnými základmi by stál ďalej, kým ten dom na piesku, alebo teda bez pevného základu, by sa zrútil a stal by sa neobyvateľnou zrúcaninou. Nejeden prívalový dážď v tvojom živote zjaví pravdu o tvojom základe. Búrka krízy, nešťastia, choroby, alebo dokonca aj tá súčasná covidová pandémia prezradza to,
akýsi človek. Pretože, ako povedal reformátor Ján Kalvín, pravá zbožnosť sa naplno nerozozná od napodobeniny, pokým nepríde súženie. A keby sa predsa len stalo to, že búrka tohto pozemského života neodhalí skutočné a pravé základy, tak to urobí práve tá búrka posledného súdu. Tam všetko, čo je dnes tajné, vyjde najavo a bude zjavené. To, čo dnes človek úspešne skrýva pod maskou svojho kresťanstva, raz Pán Boh odhalí a povie o našom živote úplnú a čistú pravdu. Je teda nesmierne dôležité preskúmať svoj život, svoje myšlienky, slová aj skutky. Pán Ježiš hovorí svojim poslucháčom, buď múdry staviteľ v svojom živote. Počúvaj Božie slovo, slovo lásky a riaď sa ním. Dáva návod, ako žiť v pokoji sám so sebou, v spoločenstve, v ktorom sme postavení, v národe, ale predovšetkým s trojediným Bohom. Keď Pán Ježiš ukončil svoju kázeň, zástup začal tlieskať. Všetci vnímali, že to, čo učil, učil v moci ducha. Toto bolo najlepšie učenie, ako kedy počuli. Bola to dobrá správa, ktorú potrebovali počuť. Dobrá správa, ktorá mala usmerniť ich životy. A je to dobrá správa, ktorú máme aj my počuť. Správa, ktorá ťa vyučuje, náplňa, vysiela k akcii, vedie k činu. Tak ako vtedy boli zástupy pohnuté jeho učením, aj ty môžeš byť povzbudený jeho slovom. Pozývam ťa, aby si preskúmala svoje životné rozhodnutia a základy, na ktorých buduješ. Ako hovoria tieto slová k tebe? Kedy a v akej situácii si počul a konal na základe slova Pána Ježiša? Ako môžeš prejaviť tú Božiu múdrosť v svojom živote? Máme stavať a budovať svoj dom, národ, v ktorom žijeme, svet, ktorý je okolo nás, na slovách Pána Ježiša, ktorý mi nám pripomína takú dôležitú zásadu. Všetko, čo chcete, aby vám ľudia robili, to robte aj vy im. Matúš 7, 12. K čomu ťa vedie teda ten dnešný príbeh? Čo úplne prakticky znamená budovať na pevných základoch? Dôležité je urobiť múdry prieskum a dobré rozhodnutie. Výber miesta na postavenie domu je pre ľudí na Vanuatu veľmi dôležité rozhodnutie. Na tropickom súostrovi v Južnom Pacifiku, ktoré je často ohrozované zemetraseniami, cyklónmi, sopečnými výbuchmi a ohrozuje ho aj stúpajúca hladina oceánu, treba veľmi starostlivo zvážiť terén aj vplyv podnebia. Treba veľmi dobre urobiť prieskum a múdro nakladať s tým, čo zistíme. V našom podobenstve sú dvaja ľudia. Obidvaja majú rovnaký zámer, ale výsledok ich rozhodnutí je úplne odlišný. Keď prišla búrka, dom na skale zostal pevne stáť, ale dom na piesku sa zosypal. Nemal dobrú statiku. Bola to nebezpečná stavba od úplného začiatku. Neurobil dobrý prieskum. Neurobil dobré rozhodnutie.
Pri vytváraní pevných základov pre naše životy musíme kopať hlboko. Znamená to byť v takom hlbokom vzťahu s Pánom Bohom cez Pána Ježiša Krista. A ako tento hlboký vzťah dosiahnuť, ako ho budovať? Máme niekoľko takých úplne základných pravidiel, ktoré potrebujeme nielen poznávať, ale ich aj dodržiavať a napĺňať. To prvé, prehlbuj svoj modlitevný život. Hľadaj to Božie srdce. Dovol Božiemu duchu, aby hovoril ku tebe. To druhé, potrebujeme prehlbiť svoje štúdium Božieho slova. Je to slovo živého Boha, ktoré nám Pán Boh dáva do nášho života, je potravou pre našu dušu a táto potrava nás urobí silnými a urobí nás múdrymi, uskutočniť múdre a dobré rozhodnutia. A to tretie, prehlbuj svoj praktický život viery. Slúž druhým. Vstúp do tohoto života neskutočnej služby a učeníka Pána Ježiša Krista. Žij v pokoji s inými. Buď láskavý. Žij v takej jednoduchosti a skromnosti, aby si aj tým svojim životným štýlom, možno trochu ekologickejším, mohol preukazovať a sprostredkovať lásku Pána Ježiša Krista druhým ľuďom. A keď buduješ pevný základ, pamätaj na búrky, ktoré prídu. O tom hovoria práve tie ženy z Vanuatu, ktoré vedia o ničivých dopadoch búrky. V príprave na predpovedané búrky ľudia robia všetky možné opatrenia, aby ochránili svoje domovy. Prijímajú preventívne opatrenia, aby boli chránení v čas skúšky. A tak, milý priateľ, brat, sestra, prajem ti, aby si svoj život staval na tom pevnom základe. Aby si spolu so žalmistom mohol vyznať, Boh je mojou pevnou skalou, skalou pod mojimi nohami. On je mojou pevnosťou, nebudem sa báť. Budem sa modliť. Náš drahý nebeský Otče, daj, aby sme spolu s ľuďmi z Vanuatu mali na pamäti, že v živote máme vždy možnosť voľby. Pozývame ťa, aby si vstupoval do našich životov a pomáhal nám konať podľa slov Pána Ježiša, o ktorom veríme, že je naša cesta, pravda i život, ktorý je základom pre naše životy. Na ňom chceme budovať každú našu stavbu. Prosíme o to, aby si nám v tom všetkým pomohol. Amen. Súčasťou Svetového dňa modlitieb, ktorý je najväčším a najstarším ekumenickým hnutím žien vo svete, je aj naša zbierka. Každý rok nás inšpirujú hlasy žien, ktoré sa nám prihovárajú v liturgii. Vďaka ním sa dozvedáme o ich problémoch a zároveň nachádzame povzbudenie vo viere. Našou víziou je svet, ktorom môžu všetky ženy sami rozhodovať o sebe. Na ceste k nemu potrebujeme znamenia lásky, pokoja a zmierenia. Jedným z takýchto znamení je aj finančná pomoc. Jej prostredníctvom podporíme projekty, cieľom ktorých je posilniť postavenie žien a detí na Vanuatu. S týmto vedomím prinášame naše dary. V tomto roku chceme podporiť projekt Budovanie rozvoja vodcovských schopností. Je to vzdelávací kurz pre 200 mladých žien.
Drahý Bože, ďakujeme Ti a chválime Ťa za bohaté dary, ktorými nás zahŕňaš. Ďakujeme za rodinu a priateľov, za domov, jedlo a vodu. Ďakujeme Ti, že si nám dal vynachádzavosť a schopnosť postarať o svoje rodiny. Dnes Ti prinášame malú čiastku z darov, ktoré si nám dal. Odovzdávame ich spoločenstvu Svetového dňa modlitieb, aby poslúžili tým, ktorí ich potrebujú, na Vanuatu i vo svete. Amen. Spojme sa v modlitbách z Vanuatu a so svetom. Večný Bože, Ty si začiatok aj koniec a na Tebe stojí a stavia Vanuatu. Prosíme ťa, pomôž nám usilovať sa o mier v krajinách a rodinách. Zverujeme vládu a ľud Vanuatu do Tvojich múdrych rúk. Chceme sa postaviť proti silám nespravodlivosti v našich národoch. Prosíme, daj nám silu prevziať zodpovednosť za naše ostrovy, národy a krajiny. Modlíme sa, aby sme mohli žiť v jednote, láske a miery v kontexte etnickej a kultúrnej rozmanitosti, ktorá je typická pre Vanuatu a mnohé iné miesta na svete. Spoj nás v láske, pokoji a radosti. Myslíme na ľudí, ktorí žijú na miestach ohrozovaných nebezpečnými cyklónmi, sobečnými výbuchmi a inými živelnými katastrofami. Modlíme sa za všetkých, ktorí trpia závislosťami. Všemohúci Bože, ochráň komunity pred živelnými katastrofami a utrpením. Prosíme za oblasti Vanuatu, ktoré zdevastoval cyklón Harold v apríli 2020. Uzdrav duše všetkých ľudí a daj, aby cítili Tvoju lásku. Modlíme sa spolu Pánovu modlitbu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Prijmite požehnanie. Nech vás Boh usmerňuje, vedie, obnovuje a uzdravuje váš národ aj krajinu. Nech sa stane Božia vôľa vo vašich životoch. A tak budujme náš domov, naše národy a svet na týchto Ježišových slovách. Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Ježiš je náš pevný základ, na ktorom stojíme. Chceme nasledovať Ježiša, ktorý je cesta, pravda a život. Amen. Thank you.